poriadku, ďakujeme za nahlásenie. Aha, tomu rozumiem, to si zapisujem. Počkajte, tomu nerozumiem. Ale nehovorte. Aha, už rozumiem. Dobre, dobre, zapisujem aj to. Nezjapte na Pomúčkova. Dobre. Sme tam. Čo kričíte? Dobre. Dobre, niekoho tam pošle. Polícia krive. Okradli vás? Áno. Kričte na mňa, pani, tak čo sa máme rozkrájať? Dobre. Slyším. Dobre, viem, kde bývate. Prosím, ničím nehybte, nie som tam. Nebojte sa. Dovidenia. Dobre, a ja ďakujem. Ja nechápem, čo sa tu dnes deje. Veď už volal asi každý. Nebudeš hovoriť už tak. Dobre. Ja som mal 5 hlásení, že niekto očúral múr pošty. 5 hlásení. Ďakujem za zavolanie. Ja som mal konferenčný hovor s Rózou a starým Tarasom. On bol na pevnej linke, ona na mobile. Oh. Prosím ťa, môžeš to vziať. Teraz. Prosím, polícia krivé. Ukradli vám karičku a mali ste ju priviazanú? Karičku? Nie, teta, prepáčte, ja som nechcel na vás kričať. Ale čo chceli Róza a Taras? Nevôbec neviem. Nerozumel som im ani slovo. Dobre, išli ste... Ona húčala, on húčal. Ona niečo mlela o tom, že jej máme prísť pomôcť. Dúfam, že nezdrhla zase sliepka. Môže sliepka, karička. Čo my tu riešime? Táto celá etapa 2 je strata času. Ja to hovorím. No, strata času, ale bude za ňu náhradné voľno. Ja kašlem na to, je náhradné voľno. Ja len nechcem, aby ma vyhodila. Prosím ťa, volá Ida, zober to, má niečo s králikárňou. Ja neverím, králika. Pani Ida. Ja vás počúvam. A pašerácky biznes fíči ďalej. Zúsme ma. Počúvaj, daj mi to. Viem, že tá králička. Daj mi to. Hrabošová, dobre, prídeme, dovi. Dobre, si teda akčný. To som. A ty budeš tiež. Ideme do terénu, poď. Dobre, dobre. Ideme dobre, za Hrabošovou, ideme za Rózou, ideme za Tarasom a budeme zbierať dobré body, aby nás nevyhodili. Tak to dovi, idem. Dovi. Počkajte ma, idem aj ja. Nie, stop. Sadnú, naspäť, puchar, čo je? Kto bude zdvíhať telefóny? Baranová, poďme. Prosím, polícia krivé.